Zdravím vás, ľudia Boží, poďme si dneska niečo povedať o téme transmutácia závislosti. Je to téma, ktorú veľmi intimne poznám od malička. Povedal by som, že som taká návyková osobnosť. Bol som vrhnutý do nejakého života výkonového, kde som mal vždy milión krúžkov a v každom som mal pocit, že musí byť najlepší. V školách najlepšie známky a dostať sa najlepšie školy, univerzity a neviem čo. A v podstate neustále v nejakom výkonovom živote bez dostatku toho, aby som si oddychol a skutočne nechával životu nejaký flow. A to potom vyplynulo v to, že som podliehal rôznym závislostiam. Istý čas to bol alkohol, cigarety, niekedy som hulil hodne trávy, hral som počítačové hry, kúkal milión filmov, ale fakt akože od rána do večera a boli to niekedy aj herné automaty. Takže veľa vecí som ako vyskúšal a z môjho pohľadu teraz vidím, že nejaké tieto závislosti sú ako keby prezlečení anjeli za démonov. Sú to nejaké sily, energetické entity, ktoré do nás dorážajú, ale sú vlastne istou časťou nás. A čo vlastne oni po nás chcú? Oni nám už nedávajú na výber. My sme už nútení sa transformovať. Pretože my, ak to nespravíme, tak budeme pravdepodobne zničení, keď budeme pokračovať v tejto forme života. Takže oni sa chcú transformovať a tým transformujú i nás do nejakého vyššieho potenciálu. Keby som teraz napríklad rozobral chuť na sladké, ak je niekto závislý na sladkom, alebo to preháňa s tým, tak ja som vo svojom živote vyskúmal, že keď sa takáto potreba objaví, tak pod ňou sa skrýva hĺbšia potreba. A keď ja zaplním túto hĺbšiu potrebu, tak začnem prichádzať na to, že sú nejaké aktivity, ktoré by môj život spravili lepším a väčším a sú nejaké aktivity, ktoré teraz nerobím a chcú ma vlastne posunúť ďalej. A keď tieto aktivity robiť začnem, tak tá povrchová potreba zmizne. Takže napríklad niekedy po touto chuťou na sladké môže byť to, že som sa už dlho nevyspal. Môže byť napríklad to, že som dehydrovaný a nenapil som sa. Môže byť vlastne to, že som celý deň hrotil a nemal čas na to sa najesť a nájsť sa v kľude. Môže byť tiež pod tým to, že neustále hrotím a nedávam si priestor pre pasívny oddych. A tým vlastne táto závislosť na sladkom ma núti sa transformovať môj životný štýl do niečoho, kde ja možno viac oddychujem a tento oddych potom pridá k mojim aktívnym činnostiam, kde vlastne v tom oddychu často je priestor, aby tie naše sny a tie naše projekty rástli. Ten oddych potom nám dáva ten rozjímací čas, aby sme si užili tie plody práce, aby sme vlastne rozjímali i nad tou aktivitou. Tento oddych pridáva ten správny kývadlový sinusoidný flow života, kde sme raz hore, raz dole a krásne to prúdi. Tiež potom táto hlboká potreba napríklad z toho pasívneho oddychu môže rozšíriť môj život v tom, že začnem chodiť do sauny, čo som možno už kedysi dávno chcel. Začnem viac ako vyhľadávať miesta, kde by som takýmto spôsobom mohol oddychovať. Čiže sa začnem viac hydratovať a tým bude moje telo začne lepšie prúdiť a bude zdravšie. Takže to bol taký nejaký prvý príklad, ako sa to dá transformovať. Ľudia zlatí, ľahko to není. Ako zastaviť sa v ten moment, keď na nás táto závislosť skočí, to je najväčšie umenie. A potom nájsť tú vôľu transformovať tento zvyk, akým sme boli, aký sme túto potrebu naplňovali, to chce tiež obrovskú vôľu. Ale keď túto skutočnú potrebu naplníme, tak tá povrchová zmizne. Nejaká potom druhá vec, ktorá ma cez život trápilo, bolo fajčenie. Fajčil som 15 rokov 20 cigariet denne. A potom som to na veľmi dlhý čas pustil a teraz sa niekedy deje, že na nejakej akcii občas fajčím. Čo mi ako až tak nevadí, keď je to nejaká akcia raz za čas, ale niekedy sa stávalo, že som to potom začal preháňať a začal som si to niesť aj do bežného života. A keď som potom analyzoval túto túžbu, keď som sa zastavil, keď na mňa prišla táto chuť na cigaretu, tak som zistil, že pod tým potrebom tej cigarety je nejaká potreba vzruchu, nejakého ohňa, nejaké iskry, nejakého vzruša alebo radosti. Zistil som, že najväčšiu chuť fajčiť mám, keď vediem taký nejaký monotónny, v podstate šedý život bez toho, aby som sa skutočne bavil zo srdca. Aby som skutočne robil nejaké veci, čo by som, alebo moje telo možno chcelo robiť. Zistil som, že keď si napríklad zatancujem, tak táto potreba na fajčenie zmizne. Zistil som, že keď si zacvičím, alebo idem niekde do prírody, tak táto potreba zmizne.
A vlastne tieto aktivity, ktoré skutočne naplňa túto potrebu, sú touto nadradenou formou, transformovanou závislosťou v niečo vyššie. A vlastne vedú ma na tej mojej trajektórii života ďalej. Že ja vlastne miesto toho, aby som fajčil niekde a naspával sa sladkým, tak ja by som radšej behal bosý po tráve, radšej by som po večeroch tancoval pri ohni a hral na nástroje, alebo s priateľmi a s kamarátmi. Že ja by som radšej sa hýbal a dával do seba dobré jedlo a tiež prežíval pasívny oddych. Takže ľudia, tuto som vás chcel inšpirovať v nejakých smeroch, aký môžete analyzovať nejaké vaše barličky a potom, verte tomu, váš život sa stane lepším. Takže ja sa zatiaľ s vami lúčim. Čus.